Ahojte. Tak posielam upravený návrh finičného domčeka. Teraz to je nastavené na to jedné nadzemné podlažie plus podkrovie. To znamená minimálna výška, tuto je tých cca 1,20 m. Zrušil som tu schodisko, čo tu pôvodne bolo. Vstup ostáva takto, toto všetko ostáva, jak bolo pri pôvodnom riešení. Akurát sem som doplnil tie dva stĺpy, čo som hovoril, že tu bude, a tuto bude potom prievlak kvôli uloženiu jednotlivých nosníkov stropného systému. Akurát zmena nastala tu v tomto podlaží, tým pádom, že sa vytvorilo podkrovie. Jedna detská izba, druhá detská izba ostávala zachovaná. Akurát sem som dal iba dvere, alebo jak to mám povedať, to znamená až to okno, alebo dvere pôjdu až po zem, lebo nevychádzal do tej šikminy, preto som si zvolil, že radšej sem pôjdu metrové šírky a výšky 2,30 až. To znamená, tu sa zobrazia zábradia. Kúpeľňa, premiestnil som vecko smerom sem, tu sa nachádza strešné okno, samozrejme tu je nejaký posun kvôli tomu, aby tu bola nejaká výška. Tu je technická miestnosť, tu som dal napokon sem, pričom tu je strešné okno, aby to bolo v jednej línii krovu. Tu je ten plynový kotol, sem sme si samozrejme aj tie batérie, fotovoltiky. Schodisko som napokon spravil takto, nasledovne, že vstup do ramena schodiskového bude tak, ako bolo pôvodne, to znamená odtadeto. A tu by sme išli sem a kvôli tej podchodnej výške by sme išli smerom sem, aby sme tuto vystúpili, aby sme táto výška, aby to vychádzala. To znamená takto, smerom sem. Vyjdeme tu. Tu vznikne nejaký takýto priestor, nevedel som čo s tým robiť, tak som sem takto dal skriňu odkladacieho priestoru, nikdy nie je dosť. A tu sú dvere do spálne, ako bolo predtým, akurát šatník je takisto, ako aj bol, tam vznikne ten šatník, čiže vieme to doceliť, aby tu bol šatník, ale s tým, ale iba vtedy, ak by to schodisko vyzeralo nejako takto. Keby si to chceli to schodisko opačne, to znamená, že to by bol nástup, tuto by bol výstup, tým pádom by sme museli tento šatník rušiť a ostali by sme pri tom, čo sme si vraveli na stretnutí. Takto vieme ten šatník docieliť, preto vám to posielam takto. Tu okno som troška posunul, aby to vyšlo, tu vidieť, že troška musí byť posunuté, aby to vychádzalo. Tu som spravil nejaké predbežné, nazval by som to, že vizualizácie, že ako to vnútri vyzerá, pozrite sa na to, aby som mal nejakú predstavu, tak som tam hodil nejaké schémy, samozrejme tá podlaha, tieto farby si nevšímajte, všímajte sa to, že to schodisko nejak takto vyzerá, a tu tiež troška ešte vyčnieva to schodiskové rameno, ale nie je to niečo, že bolestivé alebo hrozné, aj tie stĺpy, aby ste mali predstavu, že ako tam ten priestor, ten celý vyzerá, tu je vlastne obývačka. Pojďte sa na to, dajte mi vedieť, aby som vedel, ako postupovať. Ahojte.